Investícia do vzdelania je tá najlepšia možná vec, ktorú môžeš v rámci svojho vzdelávania, v rámci svojej práce, v rámci svojej kariéry urobiť. Vieš, kúpiš si drahé auto, stojí, 40-50 tisíc eur. To je jedno, či to je na leasing, na úver, proste hotovosti, to je jedno. A ja sa ťa opýtam, prejdeš s ním 100 metrov, niekto do teba nabúra, oškreš ho. Akú hodnotu má to auto? Ako náhle vyjde z tej výrobnej linky, má hodnotu 30, 40, 50 tisíc eur, do pol hodiny stráca na hodnote, neviem koľko percent, nie som odborník na auta. Akú reálnu hodnotu to auto bude mať? Za rok, za 2, za 3, za 5. No ak budeš takto jazdiť ako ja, že najazdíš za rok, ročne 100 000 kilometrov, tak ti garantujem, že to auto už po pol roku nemá absolútne žiadnu hodnotu. Minimálnu hodnotu nejakú zostatkovú. Kúpiš si drahý mobil, iPhone alebo Samsung. Aká je cena tej nejakej, tej úplne najvyššej rady? 1000 eur len tak, šup. A nie je ti to ľúto za to zaplatiť peniaze. To je jedno, že to zoberieš na paušal a máš to rozrátané v nejakých mesačných splátkach, ale spadne ti ten telefon, rozbije sa displej. Spadne ti telefon na zem, odštiepi sa tam z rožku. Aká je reálna hodnota tohto telefónu? Veď pri ročnom používaní aj zabudneš na to, že ten telefon stále, 1000 alebo 1500 eur. Ale ak investuješ do vzdelania, absolvuješ nejaké kurzy, absolvuješ nejaké školenia, nejaké semináre, to ti nikto nezobere. To sa ti uloží tuto v hlave a ty len tie poznatky svoje, ktoré si sa na tých školeniach, na tých seminároch, na tých kurzoch naučil, dokážeš len zúročiť. Dokážeš tomuto dať nejakú tú pridanú hodnotu. A práve preto vznikla tá myšlienka v mojej hlave, že spravme na túto akadémiu vzdelávania očnej optiky a optometrie, ktorú pomenujeme pod názvom Vision X Academy. Budeme tu robiť školenia zamerané na predaj v očnej optike, zamerané na meranie zraku v očnej optike ako optometria, zamerané na aplikáciu kontaktných šošoviek ako kontaktológia. A urobme z toho pridanú hodnotu nie len pre nás ako pre firmu, pre rast firmy, ale aj pre rast jednotlivých zamestnancov, kolegov, budovanie tímu, lepšieho tímu,